Dovoľte, aby sme vám predstavili skvelú príležitosť, ako sa vzdelávať v IT oblasti úplne bezplatne. Nedarí sa vám držať krok s IT dobou? Radi by ste sa naučili niečo nové, získali nové zručnosti a vedomosti, ktoré by vám veľmi pomohli v aktuálnej práci, či popri podnikaní alebo spolu s certifikátom pri hľadaní novej práce. Vyberte si naše kurzy, ktoré vám pomôžu a vďaka projektu Zručnosti pre trh práce vám ich úrad práce preplatí. A čo je skvelé, projekt je určený aj pre nezamestnaných, ale aj pre zamestnaných. My v IT Learning Slovakia robíme špecializované IT kurzy a školenia už viac ako 16 rokov a naše kurzy sú navrhnuté tak, aby ste sa v prvom rade veľa nového naučili, ale aj vám pomohli pri hľadaní nového zamestnania, zmene zamestnania alebo ak ste zamestnaní, tak pri zmene či udržaní si pracovnej pozície. Grafika, online marketing, testovanie softvéru, lepšie zručnosti v Microsoft Office, programovanie, SAP, web stránky či WordPress, podnikanie a reklama, servery a siete, Linuxy, Windowsy, viac ako 365 kurzov a balíkov s tisíckami skvelých recenzií čaká iba na vás. Ako postupovať, ak chcete projekt využiť? Vyberte si z našej ponuky IT kurzy, ktoré vám pomôžu a kontaktujte nás. Bezplatne vám obratom vypracujeme žiadosť a navedieme vás, ako postupovať v komunikácii s úradom práce a ako žiadosť odoslať. Po schválení žiadosti sa môžete u nás vzdelávať a absolvovať vybrané kurzy. Tie môžete absolvovať priamo v našej učebni ako bežný prezenčný kurz alebo aj ako živý online kurz a nemusíte nikam chodiť. Každopádne na vás čakajú špičkoví lektori v živej diskusii a výklade, po kurze uznávaný certifikát a množstvo materiálov, ale aj videokurzov v našej sekcii Videoklas, ktorú vám dáme ku všetkým našim kurzom úplne bezplatne. Nezabúdajte, rozpočet úradov práce je obmedzený rovnako ako aj naša kapacita prijatých nových žiadostí a tak sa s výberom kurzov a podaním žiadostí poponáhľajte. Už teraz sa tešíme, že ste si vybrali naše kurzy a vzdelávanie u nás a čakáme vás v našich učebniach.